Vyhľadávanie nákladov na trase. Nastavte filtre vyhľadávania, miesto nakládky a výkladky, typ vozidla alebo preferovaný dátum. Potom kliknite na tlačidlo Hľadať. Kliknutím na Zobraziť na mape zobrazíte náklad na trase. Vyberte možnosť pozdĺž trasy a nastavte polomer, ktorý vám vyhovuje. Teraz sa vám zobrazia len tie náklady, ktoré dokonale zapadajú do vašej trasy. Náklad je viditeľný na mape a v zozname ponúk na ľavej strane. Prezrite si dostupné náklady a vyberte ponuku, ktorá vám vyhovuje. Začnite konverzáciu o náklade priamo z mapy. Je to jednoduché, rýchle a mimoriadne pohodlné. Kliknite na ponuku, o ktorú máte záujem, a potom na Otvoriť konverzáciu. Naša platforma vám umožňuje flexibilne prispôsobiť trasu. Body nakládky a výkladky môžete jednoducho pretiahnuť na mapu a zoznam dostupných nákladov sa automaticky aktualizuje. Využite každý centimeter ložného priestoru a zvýšte svoj zisk.